pracujeme na ďalšiu akciu, na jednu z tých posledných. 8 hodín ráno. Kolega ešte... 8 hodín ráno, to som mal vidieť pred hodinou. No. Trošku unavený, ale nejako bolo, ako bude. Dneska dokopy máme tých kilometrov trošku viac. Do Košíc, potom do Trenčína, takže fajne. Ešte si trošku oddychneme. Alkohol, či? Tak určite. Ešte mal vonku, ale auto je už jak naprdený. Víkend ráno. Víkend, no. Sobota. My sme nechceli ísť piatok po obede. No. Včera som išiel po obede do Sučian asi pol hodinu, kámo.